Vysielam a je mi fajn, vyčistím si hlavu zas. Keď začnem vysielať, všetky problémy zmiznú v ten čas. Je to môj koníček, moja radosť, môj svet a môj raj. Keď si založím slúchadlá, som v inom svete. Počujem len hlasy a signály, ktoré ku mne prichádzajú z celého sveta. V tej chvíli zabudnem na starosti, na povinnosti aj na zhon bežných dní. Rádiové vlny ma nesú cez hory, moria aj oceány, spájajú ma s ľuďmi, ktorých som nikdy nestretol, no napriek tomu si máme čo povedať. Každé nové spojenie prináša radosť a úsmev, každé zavolanie do éteru otvára nové dvere do sveta. Keď držím mikrofón v ruke a počujem odpoveď z diaľky, viem, že som presne tam, kde chcem byť. Vyselám a je mi fajn, pretože v éteri nachádzam pokoj, slobodu a chvíle, ktoré patria len mne. Keď sa ozve vzdialená stanica, všetko ostatné ide bokom, zostanem len ja. Moje rádio a celý svet ukrytý v slúchadlách, a práve preto sa k vysielaniu stále vraciam, lebo keď